Úplne No, to bude sranda toto. Vieš, že to bojím výšok, to som ti spomínal. No. Páne Bože, kokos v aute nenosím pás, teraz by som si ho celkom dal, aha. Aj. Neviem, či to bol úplne, že dobrý deal. Ja sa hrozne bojím výšok, ja mám závrate. A tak ja zavriem oči a je mi to v pohode, ale ja sa teraz bojím, že to padne. Ja chápem, ale ako kedy to kontrolovali? Včera to spustili len. Nemajú žiadne štatistiky, nič. Páne Bože, ten panel bliká a nikto nevie prečo. Neviem, toto nebol dobrý deal. To ruské kolo má veď ako za 9 minút. To je bezpečnejšie. Myslíš? Ty si veľmi chytrá. Ja nechcem asi ísť. Pozri, to je stále všetko mechanické. Chápeš? A je tu vysielačka pre možnosť, že chcem povedať posledné slova. Pozri. Dá sa ešte vystúpiť? Angsteinung? Či niečo také? Aussteigen. No vidíš, Aussteigen. Ja akože keď som pod stresom aj viem rozprávať po nemecky. Oh shit, teraz to príde, už cítim, jak to ide. Už to ide. No, ja som zvedavý, kokošek, ja sa z druhého poschodia pozriem dole balkonová a ty koko sa mi točí celá... Tak toto je adrenalín. Ježiš, to je vysoko. Pane Bože. Zuzka, to sa trase. No, Mária šedivá. A akože, tam je ruské kolo. Moc sa mi dole nechce. Ty kokos, pozri sa dole. To je jak z hovna upletené. Pane Bože. Ty kokos, to je výška. To mňa poser. Kože začínal sa potiť. Ty kokos. Nie je sakra zle. Ty si v pohode? Nie, neskutočne zle z toho. Má to nejaké istenie? Má to ešte tam, má istenia. Dobre, aspoň, že tak. Pozrite. No to je šialená výška. Ty kokos. To mňa poser. Ja sa potím. To je teplá láska. To chápem, že je teplo, ale akože toto je akože šialené. Netrúb, Marho. Fúch. No a nekúkaj ani dole. Ale pritom sme není napríklad vyššie jak ten dom. Len celá tá lanovka je titerná, však to je s plieškou pozliepané. Bože. No je to zlé. Ach so, tam ide ona nejaká loďka. Akože posledný krát na takomto niečom. Je to šialená výška. Šialená. No. Ideme na cestou. Fasá. A teraz mám menej strach, lebo je tam cesta. Že padne mi iba 15 metrov, ne 40. A je ti to asi úplne dve.
akože výhľad krásny. Extrémne krásny. Len nie je hodno sa pozerať dole. Fúha, to zakolísalo trošku. Pozri, čo je jen tam. Pozri, tamto okrúhla budova, pozri, vidíš? Tam rovno pred nami, tam. To nie je štadión? Ako? Je to štadión nejaký? Čo by robil štadión v Nemecku? Nemci nehrávajú futbal. Nejaký naháč v bazéne. Naháč v bazéne? Áno. Kde? Ono je nahý v bazéne. Tam. Ukáž? Vyskúšame, Asi knajpov bazén. ale prečo je nahý? To nie je nahý, ešte, že mám Samsung s 10-násobným zoomom. Ľudia, pozrite sa, čo som natočil. Kokos, ja som aký oný. Chlapec ani nevie, že bude v novinách. Kokos, ten pimpláka tam má. Ty nekúkaj, hej. Starý chlap. Ešte to je v poriadku.